Pamätáte si chlapca, ktorého som vo videu zobral do hračkárstva a povedal mu: "Budeš si môcť vybrať čokoľvek chceš, kámo." Len ťažko sa na to zabúda, keďže nám spôsobil nezabudnutelný zážitok. Niečo dobré pre vás? Ďaká. Video je totiž to zmazané, lebo jeho tatko ho nahlásil. Kompletný budget na produkciu a zoberiem baču a spolu tieto peniaze dneska budeme míňať. Ideme na to? Ideme na to! Ajajaj! Oj, ukáž mi, ako znie 550 koní. A je tu za nami akurát policajti. Fakt? Dávaj, dávaj, dávaj. Šefe! Majte sa, pane! Majte sa! Kámo! Najlepšie, budete peniaze! Jaký je pekný, pati! Dajte to všetko, ja to zoberám celý nákup. Učí sa. Sme vás pozvali práve na nákup. Ale to nemôže byť pravda. Nechápem, ale vážne, je to fakt. Jasné. A vy ste proste vyšli z regálu, vy ste sa usmievali, viete, takže... No, ale akože ďakujem pekne. Míňania peňazí mi hrozne vyhladlo, čo ty? Aj mne! Musíme si nájsť nejakú poš reštauráciu, kde minieme veľa peňazí, ale musíme sa ísť nahodiť najskôr, to sú problémy. And life is just a chain of moments spent. Už máme tmu a zostáva nám ešte strašne veľa peňazí, ty kokos. A začínam byť smedný. Ja som si dal nejakú limču. Ktorá limča, kamo, bude stať toľkoto? Možno by som aj vedel. Chceli by sme dva lísky do Londýna. Čím skôr, tým lepšie. Dobrý. Ešte mi povedzte, ľudia, že aký iný youtuber robí takýto content. Vítaj v Londýne, brácho. Hello, mate. How are you? I'm great. How are you? Čauko, čauko. Čo ti je? Čo tu kurva robíme, že? Čo ti je? Bracho, limonáda v Londýne. Cheers. Cheers. Taško. 55 som tu mal na... pekné. Bačo, čo hovoríš na živý let? Toto je Londýn. Nie, že Big Ben. Nie. Bye! Máš všetko? Hej, to bol extrém, kámo. Čo sme to spravili? This is amazing. Somebody coming for 2 hours and going back again. Yeah. Excellent. Content, mate.
I'm trying to make y'all comfortable. Pozeraj, za 39 eur si môžeš kúpiť to, takýto nastavec na kľúče. A nie je to moc rozumné, lebo orbitky si môžeš kúpiť aj za euro.